Čaute ľudia, dneska budeme hrať túto Squid Game, som zvedavý, ako to dneska dopadne. Dobre, či vyhrám tých 45,6 miliard, či milión, či čo. Poďme na vec. No. A ešte kým začneme, dajte like a odber. Ďakujem. No, ešte 30 sekúnd. Pozrieme si, koľko stojí to. Kart 2,5 milión. Sakra. A frontman 10 milión. No tak. Nevadí. Nahráme. Dneska sa to pokúsime nahrať. Konečne už iba 10 sekúnd. 5 sekúnd. 2, 1. Yes! No. No dobre teda. Teleporting on the world. Koľko vôbec som? Pozrieme si to. No. Wake up. Vstávame. No, poďte. Čo je to? No, ešte dobre, no. 21. 21. No nič, poďme. Za 10 sekúnd. Intermission. Ty, čo tu na mňa meríš? Nestaj po mne. Nie. Nie. No, poď. No, 4. Poďte. Season 2. Neviem prečo, je to si tak nestáva. Season 2 nedáva. Prečo Season 1? Poďte Season 2, please. Dobre, je mi to síce jedno. To dáva Season 2. Je frajer. Vidíš? Ty čo tu beháš za mnou? Nechaj ma. Ty čo to tu kopíruješ? Nekopíruj po mne. No jasné, prvá hra Red Light, Green Light, no. Ja aj s tým sa to líši. Tu je tá trava taká suchšia, tá panenka taká staršia. A tu možno to 2 minúty 30 a tam minútu 30. What the hell? Nič. Počkaj, to minútu 30. Škoda. A v tej novej, v tej Season 2, to vyzerá inak. To čo je? Ty cheater? Ty hnusný cheater? Jak môže lietať to čo? To čo bolo? Kamo, jak to že lieta? Brosky, jak to že lieta? No, to čo je? Ty za koľko kopil? Jak to, že ma to kopil? Čo je, že ho zabite? Zabite? To čo bolo? To ich majú zabiť. To sú fejkoví gardi. To je fake Squid Game, no nič. To je fake Squid Game. Á, dobre, už ho zabili. No poď. Yes. Kde je ten cheater? Že to bol prvý. To čo je toto? Za koľko je to páš? Za 300? To si môžem kúpiť. Kúpime si páš. Počkaj, a kde je? Čo je? Ja ho chcem. Ja ten páš... Aha, až po hre asi. Nevadí. Už len 18 sekúnd. Prečo sa to nehybe? Čo to frontman zničil? Yes. Dneska to všetko vyhráme. No kde mám ten páš? Chcem vidieť, kde mám páš.
Počkajte, tak to budem proste. Sem? To čo je? Kde je ten sem? Ježiš, ja to nechám tak radšej budem si tak. No, pre nás je ľahšie vyrezávanie. Aj keď toto je zaujímavé, ale tak vyrezávanie je ľahšie. No, tak dáme to dá. Nech je s vami. No, poďme. On chodí. To sa dá. Ja som si myslel, že už lieta. Po zemi lieta. No dobre, ideme skákať ten môj parkour. Opa! Opa! Nie! No tak nič. No poďte, Garti. Fúha. Tak to je pekne ťažké. Že tuto niekde mám trojuholník. Tak si robíš srandu? To je ako fakt? Hviezdica? Dobre, to nejako dám. Brohni do začiatku. Poď. Nie. Toto sa nemôže stať. To sa nemôže stať takto zo začiatku. Ťažko sa mi to vyrezáva. Mali sme dať asi túto. Poď. Nie! Dobre ľudia, chcete pokračovania part 2, dajte like, odber. Asi nemusíte. Proste napíšte do komentárov.